Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na trochu netypický spôsob, aspoň na klasické hi-fi pomery, ako môžete ozvučiť váš priestor, urobiť si doma napríklad ambientné ozvučenie alebo kľudne domáce kino. Toto sú vstavané reproduktory a sú fakt perfektné, tak sledujte ďalej. Čo si všimnete asi ako prvé je to, že nie sú to klasické reproduktory, no a v podstate má to aj svoj dôvod. Veľa ľudí rieši to, že keď už si kúpia alebo stavajú nový domov, tak práve nechcú mať úplne to klasické hi-fi viditeľné. A to znamená, že v podstate nechcete, aby vám v priestore niekde zavadzali reproduktory. Samozrejme, reproduktor je kus nábytku, takže aj z toho dôvodu je výber reproduktorov zložitejší. V takejto forme, ako ich tu vidíme, sú relatívne nenápadné a ponúkajú naozaj veľmi kvalitný zvuk. Ako vidíte, tak stavané reproduktory nie sú úplne klasické. To znamená, že väčšinou neponúkajú celú konštrukciu reproduktoru, takže ozvučnicu, ale máte vlastne v nich len meniče a výhybky a jednoduchý spôsob pripojenia. To znamená, že tieto reproduktory môžete osadiť do predsteny zo sadrokartónu alebo z iného materiálu. Môžete ich potom osadiť do tzv. Backboxov, čo sú vlastne ozvučnice, ktoré môžete dať buď za predstenu, respektíve do predsteny, alebo ich môžete kľudne zaliať do betónového stropu alebo do inej betónovej konštrukcie. Môžete samozrejme vysekať dieru do tehly a osadiť takú ozvučnicu aj tam. Takže v podstate možnosti, ktoré s týmito reproduktormi máte, tých je naozaj veľa. V čom sa ale líšia od klasických reproduktorov v podaní zvuku? No, hlavne je to to, že si tieto reproduktory môžete uspôsobiť aj po stránke zvukovej už priamo. A to znamená, že napríklad u tohto trojpásmového modelu, ktorým je Monitor Audio V380 IDC, tak u neho si môžete uspôsobiť výšky a stredy. To znamená, že tým pádom aj hĺbky, takže keď si všetko dáte kľudne na -3 decibely, tak vtedy dávate dôraz na basy. A ten zmysel toho je taký, nie že aby to nebolo audiofilné, ale keď máte väčší priestor, tak jednoducho potrebujete basu trochu viac. Takže toto je ideálne, čo už máte priamo na tých reproduktoroch. V podstate sa môžete vyhnúť aj tomu, že musíte mať vo vašom zosilovači, ktorý používate, korekcie zvuku. Najčastejšie nájdete vstavané reproduktory, ktoré sú práve dvojpásmové, no a v niektorých prípadoch sú trojpásmové. Tak ako sme si to ukázali na predchodzom modeli, tak toto je taktiež. Trojpásmový model je tiež od Monitor Audio, väčšina značiek má skôr dvojpásmové a potom až naozaj tie high-end modely má trojpásmové. Ale to zaujímavé na tomto je, že potom si ho ešte ukážeme zo zadnej strany, ale táto konštrukcia vlastne zaujíma, pretože v strede je koncentrický stredobasový menič aj s výškáčom a za tým potom v hĺbke je schovaný basový menič. Čo v podstate u tohto modelu znamená, že je hĺbší, takže ten priestor, ktorý potrebujete v predstene alebo v tej ozvučnici, ktorá je zaliatá v betónovom strope napríklad, tak tam potrebujete trochu väčšiu hĺbku. Myslím, že je to konkrétne okolo 15 cm. Keď sa potom pozrieme na to, ako vyzerajú tieto reproduktory vlastne v tej danej konštrukcii, tak si môžeme všimnúť, že sa trošku líšia. U Monitor Audio sú väčšinou všetky komponenty pekne zakryté, takže ako vidíte, máte tu výhybky a vlastne v podstate celú elektroniku, tak tá je pekne schovaná práve za takýmito chráničmi. Nie sú úplne hermeticky uzavreté, ale slúžia nám hlavne na to, aby ste si tieto komponenty nepoškodili pri inštalácii. Tu príklad u Klipšu, kde vidíte, že máme kondenzátory a iné súčiastky, ktoré sú v podstate voľne položené. Takže ako náhle sa snažíte tento reproduktor trošku niekde pritlačiť, tak sa môže stať, že si tieto súčiastky poškodíte, tým pádom si poškodíte samotný reproduktor. Ďalšia zaujímavá vec je samozrejme hĺbka reproduktorov, ako som spomínal. Takže tu si môžeme všimnúť, že ten trojpásmový model, ktorý je stropný od Monitor Audio, je predsa len hlbší. Tu potom vidíte Klipš a v podstate aj alternatíva od Kabasu alebo iných značiek. Aj od Monitor Audio, keď je len dvojpásmový, je samozrejme trochu tenší. Prichytenie káblu je veľmi jednoduché, v podstate sú tu takéto šikovné konektory, ktoré môžete veľmi rýchlo používať, takže ako náhle máte vyvedené káble do predsteny alebo zo stropu, tak si jednoducho tento kábel zoberiete, trošku skrútite a zatlačíte konektor, zasuniete dnu, pustíte a tým pádom vám všetko perfektne drží. Myslím, že existujú trochu horšie varianty u niektorých reproduktorov, také trochu klasickejšie, toto sa používa veľmi dobre. Samozrejme, všetky reproduktory, ktoré niekam zabudujete, tak potrebujete ich niečím napájať.
A v tomto prípade si nekladiete až tak veľa kompromisov. Zosilovače, ktoré sa vyrábajú, tak sú naozaj veľmi šikovné. Dokážu sa integrovať s vašou chytrou domácnosťou, takže v podstate, ak vám niekto zazvoní na zvonček, tak sa vám tento zvonček môže rozoznieť z celej audiozostavy, ktorú máte doma. A to znamená, že si môžete ozvučiť v podstate 1 až x miestnosti a na základe toho si vyberáte správne komponenty. Existujú multiroom streamery a potom multiroom zosilovače. To znamená, že majú niekoľko zón. V tomto príklade, čo tu vidíme, tak to je jeden z tých najjednoduchších zosilovačov na tento účel. Je to NAT CI720, ktorý je zároveň zosilovač, zároveň streamer. A má ešte pár užitočných vstupov, ktorými vlastne môžete toto zariadenie používať na streamovanie hudby cez Apple AirPlay, Google Chromecast, alebo si ho môžete cez optiku pripojiť kľudne k vašej televízii. To znamená, že naozaj z takéhoto malého zosilovača, ktorý nemusí byť priamo vo vašej obývačke, sa stáva také malé centrum ozvučenia. K takémuto zosilovaču môžete napojiť jeden pár reproduktorov, ale samozrejme kreativite sa nekladú moc medze, pretože si kľudne na takýto zosilovač môžete napojiť aj 4, takže to bude také zdvojené stereo a svojím výkonom, aj keď sa to nezdá, že je to 60 W, ale rozhodne vám to stačiť bude. U takýchto zosilovačov máte potom možnosť si ich kľudne vyskladať vedľa seba napríklad 6, takže môžu to byť samostatné komponenty, ktoré môžete v prípade nejakej poruchy alebo nefunkčnosti, čo aj 10-20 rokov kľudne vymeniť. Ale zároveň sú zosilovače, ktoré sú slim, takže môžete v podstate mať takéhoto štýlu zosilovače zvlášť, k tomu streamery zvlášť. Takže aj takto sú tieto systémy pripravené na budúcu dobu. Čo sa mi však najviac páči na vstavanom audiu sú možnosti ovládania. Existujú veľmi pekné ovládače, ako vidíme, a tieto ovládače vám umožnia jednoducho spustiť prehrávanie hudby, prípadne ho zastaviť, potom môžete pridávať a uberať zvuk a zároveň, ako vidíte tých 5 volieb na hornej strane, tak tam si môžete nastaviť vaše obľúbené predvoľby. To znamená, že môžete si tam kľudne dať playlist z vašej streamovacej služby, môžete si tam dať vstup na zosilovači, môžete si tam dať rádio internetové. Takže ako náhle prídete domov po náročnom dni z práce a chcete si pustiť telku na hlas, tak môžete si zmačknúť vašu predvoľbu, to vám zosíli zvuk z televízie a môžete to spraviť v podstate z akéhokoľvek miesta v dome, kde si nastavíte túto predvoľbu. Týchto ovládačov môžete mať kľudne viac a každý z nich sa môže napárovať na iný zosilovač alebo na iné zosilovače, takže môže to byť jednak N. Stropné reproduktory sa väčšinou vyrábajú v dvoch prevedeniach, čo sa týka mriežok, takže tam potom môžete mať buď hranatú mriežku, ako vidíte u tohto Tabasu Archipel, a ten sa dodáva aj s okrúhlou mriežkou, následne tu máte klipš, kde u klipšu je tak trochu iné ukončenie tej mriežky. Oni to volajú nekonečná. V podstate, ak by ste si chceli zmeniť dizajn takýchto mriežok, tak si môžete kúpiť sprej vo vašom obľúbenom Baumarkte. Môžete si potom z vnútornej strany jemne odlepiť fóliu a prestriekať túto mriežku. Čo to spôsobí je to, že môžete si potom ladiť pekne farbu vašej mriežky k vašemu kľudne nábytku alebo farbe vašich stien, takže stále budú tieto reproduktory skoro neviditeľné. U týchto mriežok, ktoré sú od klipšu, tie sú trochu také pudingovitejšie, ale v podstate sú aj tak dosť pevné. No a pri umiestňovaní naspäť je potreba akurát trochu citu a potom tam vlastne magneticky sa prilnú. Ak máte reproduktory stropné alebo nástené, ktoré sú určené pre vonkajšie použitie, tak tam väčšinou máte už potom integrovanú ozvučnicu, ktorú sme si ešte neukázali, ale ukážeme si ju rovno teraz práve vo videu. No a takáto ozvučnica má výhodu v tom, že pokiaľ ju niekde použijete, napríklad v strope, kde za saddlekartonom máte napríklad izoláciu vo forme kamenej vaty, alebo nejakú fúkanú, alebo nejakú inú, tak v podstate sa vám potom do toho reproduktoru nedostane bordel. U tých vonkajších prevedení tak tam je potom zaujímavé to, že tie mriežky sú potom nerezu a to má za následok to, že vám tá mriežka vonku nezrdzavie. Samozrejme u bežných mriežok sa vám môže stať, že vám potom na to chytí hrdza, no a na to už nikoho nebaví sa pozerať. Inštalácia u takýchto reproduktorov prebieha veľmi jednoducho. Najdôležitejšia je ovšem príprava, tak ako u veľa vecí v živote. Potrebujete si správne umiestniť reproduktory v priestore, tak aby prejav bol ideálny a ak neviete ako na to, tak vám s tým radi poradíme.
Okrem toho je dôležité zapracovať v prípade nových stavieb, hlavne na dokumentácii, s tým vám rovnako vieme pomôcť. Je potreba zakresliť pre elektrikárov vlastne všetky vývody, všetko vedenie kabeláže, nájsť si v dome miesto, kde budete mať centrálu, takže vlastne zosilovače, kam si potom privediete od všetkých miest potrebné vstupy a potrebné výstupy do reproduktorov. Toto je jedna asi z tých najťažších vecí u integrovaného audia a preto sme tu práve my. Inak potom k tej inštalácii, tak tam už to nie je až také zložité, ak máte sadrokartónovú predstenu alebo sadrokartónový strop, tak to nie je problém do neho samozrejme vyrezať otvor, používa sa na to obyčajná pílka na sadrokartón, dôležité je akurát obkresliť šablónu, ktorá je väčšinou súčasťou reproduktorov, potom vyrežete otvor, no a v podstate teraz tak všetko pripojíte reproduktor a idete. U niektorých reproduktorov môžete použiť mäkké ozvučnice, u tých, ktoré sa umiestňujú do steny, tak tam v podstate tých variant môže byť viac, tam môžete mať samozrejme v stene osadenú taktiež ozvučnicu, alebo nemusíte mať, môžete si ju urobiť sami, môžete si ju kúpiť. A u tých stien je potom najúžitočnejšia vec práve to, že u väčšiny tých reproduktorov si môžete naklápať výškový alebo stredový menič. Čo v podstate znamená, že v tomto prípade u monitor audia si môžete naklopiť tento stredobas a výškač, ktorý je koncentrický. No a to spôsobí to, že nemusíte mať tento reproduktor priamo na tom mieste, kde ho potrebujete, ale môžete ho proste posúvať v nejakej ako ploche, ktorá je ešte akceptovateľná vzhľadom na natočenie reproduktoru. Tento ide natáčať aj do výšky, aj vlastne aj dole. Takže to funguje tiež dobre a inak u tých potom modelov, ktoré sú potom takéto, tak tu je to zase trošku iné, tu zase môžete u väčšiny modelov naklápať priamo ten výškač a to dúfam, že je to pekne vidno, takže ten výškač si potom naklopíte tam, kde je to treba. Ideálne pre aplikácie Dolby Atmos alebo nejaké iné. Ak by som si staval alebo rekonštruoval dom sám, tak si myslím, že by som rozhodne siahol po vstavanom audiu a to z toho dôvodu, že má perfektný zvuk a ďalej, ak si rozmiestnite tieto reproduktory vo vašom priestore tak, ako majú byť, tak naozaj dosiahnete aj o mnoho lepší zvuk. Najhorší príklad toho, čo som počul za posledný týždeň, bola audio-video show v Prahe a neberte to ako zle, ale na tejto video show boli reproduktory strašne drahé, niektoré lacnejšie, ale boli umiestnené v totálne zlom prostredí. Takže samozrejme, v niektorých izbách prebasované, v niektorých zase bas chýbal. A tam je potom pekne vidno, že vlastne to, čo potrebujete doma, tak to nie je častokrát to, čo vám potom niekto predá len tak v obchode. U takýchto reprosústav si môžete byť istí, že sa dajú pekne dimenzovať pre vaše potreby a najviac sa mi páči ozvučenie zo stropu, tam je rozhodne ten prejav zvuku veľmi podobný v každej časti miestnosti, takže nemusíte sa proste sústrediť iba v jednom mieste, aby ste pekne počuli hudbu. Zároveň tá ozvena, ktorá vzniká, dá sa eliminovať niektorými prvkami, ale aj bez toho, ak máte trochu väčší priestor a viacero reproduktorov, tak to proste znie veľmi dobre. Ďalšia výhoda je, že takéto reproduktory si môžete dať kľudne na záhradu, môžete si ich dať napríklad na terasu, ak má nejaký strop a v podstate za mňa úplne perfektné riešenie pre modernú domácnosť. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, dajte nám odber, tým nás podporíte v tom, čo robíme a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu z Audiogimi. Majte sa pekne, čau.